Materiály sú to prvé a posledné, o čo sa u nás ľudia zaujímajú, keď si idú vyberať dom. Materiály preto, že produkujú CO2, spotrebovávajú prírodné zdroje. V našich domoch sme sa pokúsili o opačný proces, a síce betón vieme robiť recyklovaný, to znamená niekde už 50 alebo 100 rokov niekomu slúžil, my ho vezmeme, pomelieme, pridáme prísady, ktoré treba a máme nový betón s nejakými certifikovanými parametrami, ktoré vieme ďalej používať. Tento betón navyše so svojou prímesou je už hydroizolačný. Čiže raz spravím dobré hrubú konštrukciu, tak už mám vystarané a ten dom bude fungovať. Keďže ale máme nálety, dojnú nám stromy na strechu, nevšimnem si to, budú tam 5 rokov, to si asi všimnem, ale môže sa stať, tak používame ešte izoláciu proti prerastaniu koreňov. Konkrétne používame kaučukovú izoláciu, ktorú ako jedinú akceptujú Greenpeace, nakoľko je prírodná a dá sa recyklovať. Čiže na ten recyklovaný betón vieme použiť kaučukovú izoláciu, samozrejme so svojimi súvrstvami, a vieme použiť tepelnú izoláciu. Keď by sme išli na bežný dom, tak podľa noriem potrebujeme takto veľa izolácie od tej zosky. Keďže ale nám na tom životnom prostredí záleží, tak my sme spravili to, že znížime množstvo tepelnej izolácie na 20, prípadne 15 cm a ten zvyšok doplníme zeminou na akumuláciu tepla. Plus táto zemina, okrem akumulácie tepla, nám akumuluje aj vodu. Čiže vy tu môžete buď to pestovať lučnú trávu, môžete tu mať kvetinky pre včely, alebo tu budete pestovať zeleninu. Je to vyslovene na vás. Keď vidíte túto celú veľkú plochu, tak táto celá plocha mohla zostať pri bežnom dome s červenou, čiernou škrídlou, s plechom, s čímkoľvek, farebná a tak ďalej, ale nevyužitá. U nás práve toto tu zaplníme zeminou a konkrétne tá výška bude niekde potiaľto. A toto bude naša úroveň typu 0, úroveň zeminy. A my nebudeme vidieť nič, len zeleň. Spredu, z boku, zo zadu, z vrchu. Mimo to, samozrejme, do interiéru viete si dať plastovú podlahu, ale viete si dať aj drevenú podlahu. Máme hlinené omietky, sme použili, hlinené steny sme použili. Je to vyslovene na vás. Pokiaľ poviete, že chcete ísť do porobetónu, prekusneme, pôjdeme do porobetónu. Na fasádu rovnako vhodné je drevo, nakoľko v lete je pritienené. V zime, keď je menšie slnko, tak je samozrejme oslnené, ale tým pádom vydrží dlhšie, lebo je v lete zatienené. A môžete si tam dať na tú fasádu aj fotovoltiku, tým pádom trošku ušetríte na tej fasáde samotnej. Cyklus narábania s vodou v krtkodome je ten, že voda, ktorá nám naprší na strechu, postupne prejde tou strechou. Trvá to asi 1 deň na jedno poschodie, kým prejde do podložia. Pod domom máme ešte hrubú drenážnu vrstvu, v ktorej je 3 až 7 kubíkov zádržnej kapacity, takže voda má čas aj v tej ílovitej pôde vsiaknúť. Takto vsiaknutá voda prejde niekde do studne, zo studne si ju vy vyčerpáte, dofiltrujete, dočistíte, aby ste ju mohli používať či na pitie, alebo jemnejšia filtrácia na pranie, sprchu a podobne. Táto spätne zase použitá, vypitá, čo sa nevyparí a neuvaríte a nezjete, tak prejde cez separačnú nádobu, z ktorej pôjde potom do čističky, vertikálny filter, pod tým horizontálny filter. Každý z nich čistí niečo iné. A na konci vyjde vyčistená voda. Vyčistí to podľa praxe, čo sa nám ukazuje, kde čističky kontrolujeme, tak je 97 až 99% tých spláškov vie táto čistička vyčistiť. Splášková voda z domu pritečie sem. Tu je malý 5 kubíkový separačná nádoba, ktorá oddelí to tuhé. Odtiaľ toto prechádza do vertikálneho filtra,
na vrchu je hád alebo rúry alebo niečo s dierami, vypustí sa voda, prejde to smerom dole. Drevo je tu iba dočasne, mal by tam byť pekný kamenný obklad. Samozrejme, vyrastajú z toho tieto rastlinky a na koreňoch tých rastlín sa čistí tá voda. Samotné rastliny vyčistia asi 15%. Zvyšok sa čistí v baktériách, ktoré sa držia na tých koreňoch a vďaka tým koreňom majú kyslík. Voda, keď prejde vertikálnym filtrom, pôjde v horizontálnom filtri pomaličky s minimálnym spádom a tu sa dočistí všetko potrebné. Na konci je potom jedna akumulačná nádrž, tá je zase v zemi, zase neviditeľná, 2 metre od hranice pozemku a ste vybavení. Celé to dokopy má asi 35 m2 pre 6-člennú rodinu. Momentálne sme tu 4-členná rodina, ale ako vidíte, krásne nám to rastie, nepotrebujete to polievať. Raz za rok, na jar, pokosíte, toto by sa malo spáliť a je to vybavené. Máte vodu vyčistenú v akumulačnej nádrži, odtiaľ ju môžete dávať buď spätne do čističky na odparenie, alebo na zelenú strechu mimo teda potravín, ktoré chcete jesť. Keď tam máte trávnik, tak v kľude môžete týmto zalievať, alebo stromčeky nejedlé. A zvyšok môže ísť pekne do pôdy. Zo studne zase vyberiete naspäť na dočistenie a pitie a tak ďalej. Uzavretý cyklus vody je ten základ. Nepúšťať vodu von, mať to zádržné, vyčistiť si to u seba, polievať s tým, ťahať to z tej studne. Zo studne máte určite viac vody ako z nejakej akumulačnej nádrže. Máte ju pravidelnejšie. Aj teraz, keď je sucho, 4 týždne nepršalo, tak my máme hladinu vody v studni 2 metre pod povrchom. V ilovitej pôde proste tej vody tam je stále dostatok. Podstatné je, že my z tej vody minieme tak do 10%. A 90% z tej vody, ktorú my potrebujeme na svoje fungovanie, naspäť vyčistenú necháme v mieste, kde spadla. Takto má fungovať vodný cyklus akejkoľvek stavby, či väčšej, či menšej.